Tak, dobrý deň, ja vás týmto vítam v dnešných výkladoch kariet. Dnešná téma je, aké sú jeho nočné myšlienky o tebe. Áno, ideme sa pozrieť na to, či ten človek, na ktorého myslíte, či na vás myslí, a potom sa pozrieme bližšie na jeho nejaké nočné myšlienky o vás, alebo teda o tebe. Ja vám dám, samozrejme, takto náhodne vyberiem tri karty, aby ste si vybrali, čo potrebujete, alebo možno ktorý balíček vás volá tak najviac a pôjdeme vykladať. Takže tu máme balíček číslo 1, táto čierna flaštička, tu máme balíček číslo 2, to je zlatá flaštička, a balíček číslo 3 je zelená flaštička. Samozrejme, ak potrebujete viacej času, pauznite video a vidíme sa pri vašom výklade. Tak, dobrý deň a vítajte všetci a všetky, ktorí ste si vybrali balíček číslo 1, túto čiernu flaštičku. A ideme sa pozrieť na to, aké myšlienky má ten váš človek, áno? Takže v prvom rade ja by som sa chcela pozrieť na to, či vôbec na vás myslí, potom si rozoberieme jeho nejaké nočné myšlienky o vás a potom by som na konci vyťahla ešte pre vás kartičky s odkazmi od neho. Samozrejme, toto je pre všetkých tých, ak ste v kontakte s tým človekom, ale rovnako, ak aj nie ste. Tak, samozrejme, ja vám chcem ešte predtým, než začnem vykladať, veľmi pekne poďakovať za vašu priazeň a za to, že pozeráte moje videá, za to, že mi píšete komentáre, tie si špeciálne vážim a čítam. Ďakujem vám veľmi pekne. A chcem vám povedať samozrejme aj to, že ja som tu pre vás aj na súkromné výklady kariet, čiže ak sa náhodou stane, že vám tento všeobecný výklad nebude rezonovať, tak samozrejme môžete sa na mňa obrátiť na súkromný výklad kariet, kde teda to už bude iba o tej vašej súkromnej situácii a nebude sa to týkať vlastne akoby celého kolektívu, že? Dobre, ideme na to, takže ideme sa pozrieť na jeho nočné myšlienky o tebe. Takže ja ako vždy si najskôr položím karty na stôl, áno, vyložím všetky karty na stôl a potom začneme vykladať. Takže máme tu 10 mečov, máme tu pustovníka, máme tu knieža pohárov, máme tu 3 palice, máme tu kartu sila, dobre. Tak, ideme sa pozrieť na druhý rad kariet. Aké sú jeho myšlienky o tebe? A vlastne, či vôbec nejaké sú, že? Vlastne tam začneme, ale... Máme tu kartu hviezda. Máme tu 2 meče. Máme tu knieža mečov, áno. Máme tu kartu veža. Dobre. Tak. 3 palice tretíkrát. Wow. Čakajte, ja si to skúsim trošku posunúť. No teda. Máme tu tú istú kartu tretíkrát. A to samozrejme tiež niečo znamená. Čiže aké sú jeho nočné myšlienky o tebe? Samozrejme, pozrieme najskôr, či vôbec sú. Dobre, 3 poháre, páža palíc, knieža minci. Dobre, tak, super, takže sme tu a ideme na to. Toto je pravdepodobne balíček pre tých, nebude to možno všetci, taký, ale tým, že začíname tými 10 mečmi, šanca je, že s týmto človekom došlo k ukončeniu. Áno. A to pokojne môže byť aj tak, že nie ste ani v kontakte, lebo tých 10 mečov, to je práve 10 mečov pustovník, je práve taká tá energia, kedy proste je tam vlastne medzi vami také v úvodzovkách mŕtvo. Áno. Keď to mám tak povedať. No, keď sa pozriem na to, či ten človek na vás myslí, myslím si, že viete, ako mi to pripadá, že akákoľvek spomienka na vás je pre tohto človeka veľmi bolestivá. Áno? To je to, čo cítim.
že tento človek vlastne, ak je v tej roli toho pustovníka, tak vlastne aj on je veľmi vlastne introvertný, veľmi vtiahnutý sám do seba a veľmi premýšľavý. Áno, karta toho pustovníka neznamená, že tam nie je nejaká myšlienka alebo pocit. Znamená to len skrátka to, že ten človek s vami s veľkou pravdepodobnosťou nekomunikuje. Áno, ja vám poviem takto, že aj keby robil čokoľvek, vlastne tu máme tých 10 mečov, to je karta konca, čiže aj keby sa možno predtým pohrával s myšlienkou, že by teda asi na vás mal na dobro zabudnúť, tak mu to nejde, áno. Je tam pripútanosť, vlastne je tam mentálna pripútanosť na vás, takže tie myšlienky tam sú a sú také silné, až možno trošku obsesívne. Keď sa pozriem na to, nad čím premýšľa, ako som už spomínala, máme tu vlastne kartu troch palíc trikrát, to je naozaj vzácne, asi sa mi to už niekedy stalo, ale určite sa to stáva veľmi málokrát. Karta troch palíc je karta plánovania budúcnosti. V podstate je to karta plánovania budúcnosti, ale taká už veľmi, veľmi konkrétna budúcnosť alebo také veľmi konkrétne plánovanie budúcnosti. A to je presne to, čo tu vidím. No, takže máme tu človeka, ktorý by to možno chcel tentokrát urobiť správne. A to je presne to, nad čím premýšľa. Takto. Chcel by to urobiť správne z dlhodobého hľadiska, ale tiež mám dojem, že premýšľa nad tým, ako sa k vám dostať spôsobom, ktorý by bol možno taký lstivý alebo klamlivý. To je presne taký ten kontakt, že sa vám muž ozve a opýta sa nejakú takú blbosť alebo vám napíše a napíše vám niečo také zvláštne, čo vlastne nesúvisí s vašim vzťahom, ale proste niečo také úplne od veci, určite to poznáte. Čiže to je presne to, nad čím premýšľa. Áno, chcel by veľmi, veľmi rýchlo, ak ste bez kontaktu, chcel by to veľmi, veľmi rýchlo vyriešiť. A preto proste je tam veľké premýšľanie o taktike, až by som povedala, že ak máte nejaké verejné profily na internete, tak on môže práve to všetko sledovať. Áno, možno, až mi to tak pripadá, že na základe toho, možno čo uverejňujete, ja neviem, na Facebooku alebo na Instagrame, on sa necháva inšpirovať alebo snaží sa získavať odtiaľ nejaké informácie, že ako na tom ste a prípadne, kde by vás mohol možno dosiahnuť. Hej. Takže to je jedna veľká taká rovina, nad ktorou premýšľa. Vlastne premýšľa, ako sa k vám dostať, tak aby ste ho neodmietli. Vy ste v tej pozícii tej hviezdy, čiže zajedno ste od neho pravdepodobne ďaleko. Za druhé to znamená, že vás sleduje na internete a za tretie to znamená, že vás obdivuje. Chce rýchlo vyriešiť áno, tú situáciu bez kontaktu a preto premýšľa, ako to urobiť, aby to vyriešil. Ďalšie veci, nad ktorými vlastne tajne premýšľa po nociach, je to, že nie je si istý, či ho zoberiete naspäť. Áno. Totiž to, čokoľvek on vidí na tom internete, alebo to je jedno, môže si to iba myslieť, alebo dokonca pre niektorých z vás to bude aj tak, že vás naozaj aj stretáva niekde, tak on má skrátka dojem, že ste úplne vyrovnaná, spokojná bez neho, a že v podstate on vás vôbec nezaujíma, áno, lebo tá karta tých 9 mincie, tam je v tej karte naozaj taká prehnaná nezávislosť, že vlastne určite by bol prekvapený, keby vedel, že treba z takéto tarotové karty pozeráte na neho alebo kvôli nemu, lebo on vôbec nemá dojem, že teda niečo také by ste kvôli nemu robili. Takže áno, premýšľa nad tým, či ho vezmete späť, alebo čo bude, áno. Máme tu 4 meče, máme tu 3 poháre, hej. Máme tu páža palíc, knieža minci. To sú vlastne karty, ktoré tiež hovoria o tom, že keď nadviaže ten kontakt, čo tu má takú ako prioritu, ale tá energia je veľmi
Áno, tá energia je veľmi, veľmi taká chaotická, ale premýšľa nad tým tak, že už keď nadviaže ten kontakt s vami, tak už by to akoby nepustil. Áno, už by to nenechal zase zájsť do stratená. Máme túto páža palíc a knieža minci. Hlavne to knieža minci je v tomto kontexte dobré, lebo ono to celé vlastne uzemňuje tú takú veľmi nestabilnú energiu tohto človeka, alebo celkovo to také jeho premyšľanie o vás, ktoré je, ako som povedala, také chaotické, také veľmi od jednej myšlienky k druhej, ako to urobiť, potom už tam sklzávať do rôznych scenárov, ktoré nie sú možno až také fair, ale on mám pocit, že momentálne to vidí tak, že je schopný použiť akúkoľvek taktiku, aby sa k vám dostal bližšie. To je presne to, čo vidím. Tak, pozrieme sa na kartičky s odkazmi od tohto človeka, čo by vám chcel povedať. Hra s ohňom. Wow. Mal dojem, alebo možno ho aj má, že si s vami vlastne zahrával ako s ohňom a jednoducho preto to dopadlo tak, ako to dopadlo. Veľký krok, dobre, to je presne to, o čom som tu aj hovorila, že vlastne on sa tu chystá urobiť veľký krok a môže ako veľký krok brať aj to, že vám chce do toho života vtrhnúť a teraz už akoby vážne, už nejakým spôsobom je to pre neho veľký krok. Nie len to, že by sa neočakávane ozval, ale vlastne aj to, že by v tom kontakte pokračoval. Máme tu kartu Sme v tom spolu. Karta Sme v tom spolu vlastne hovorí o tom, že práve o tej vzájomnosti a o tom, že on na vás nezabudol, alebo proste, ak ste možno dumali, alebo premýšľali, či náhodou nemá medzičasom niekoho iného, tak odpoveď je nie. Dobre, ideme sa pozrieť na ďalšie kartičky s odkazmi. Veľmi ma vzrušuješ, áno. Túžim potom, aby sme sa udobrili. Tak, mala to byť iba zábava, nechcel som sa zamilovať. Tak, túžim sa ťa dotknúť, takže je tam tá... Je tam tá fyzická príťažlivosť. Tak, tak veľmi sa bojím odmietnutia, že sa to bojím risknúť a vrátiť sa k tebe. Áno. Prosím, už nie. Tak. Zároveň sa cíti vlastne vyčerpaný celou tou situáciou s vami. Mám tajomstvá, o ktorých nikomu nehovorím. Dobre. Čo tu máme ďalej? Tak, nedokážem ťa pustiť zo života. Túžim po tebe. Dobre. Dávaš mi zmiešané signály. Dobre, neviem, ako to mám medzi nami napraviť. Nezaslúžim si ťa. Tak, to je posledná kartička. Posledný taký akoby odkaz pre vás od neho. A teda to je všetko, čo som si pre vás na dnes pripravila. Ďakujem vám veľmi pekne za to, že ste sledovali tento výklad. A budem sa už tešiť o pár dní, keď sa uvidíme zase. Ahojte. Tak, dobrý deň. Vítajte všetci, ktorí ste si vybrali túto druhú zlatú flaštičku. A vítajte v dnešnom výklade kariet. Ideme sa pozrieť na to, čo vlastne si tento váš človek myslí po nociach, alebo proste, aké sú jeho myšlienky, nad čím premýšľa ohľadne vás v noci. Ale samozrejme, ja vždycky začínam tým, že potrebujem sa vôbec pozrieť na to, možno ako často na vás myslí, a teda prípadne aj to, či na vás vôbec myslí a teda či na vás myslí napríklad v noci. Takže to je všetko to, čo si ideme teraz vyložiť. A samozrejme, ja by som vám ako vždy chcela poďakovať veľmi pekne za vašu priazeň, teda že sledujete tieto videovýklady, že odoberáte môj videokanál
A samozrejme, nezabúdajte, že toto sú kolektívne všeobecné výklady kariet. Veľakrát to samozrejme pasuje na vašu situáciu, o tom ste sa určite už presvedčili aj sami. Ale samozrejme, pre tých, ktorí majú záujem, som tu pre vás aj na súkromné výklady kariet. Ja pracujem formou troch otázok a všetko podstatné si prečítate pod týmto videom. Tak, ďakujem vám pekne, takže ideme rovno na to. Ja by som začala miešať karty a idem ich aj vykladať. Takže prvé, čo potrebujeme zistiť, je tá intenzita toho jeho premýšľania o vás. Či na vás myslí a potom sa pozrieme aj na to, nad čím premýšľa. Takže máme tu kráľovnú pohárov, máme tu smrť, máme tu 4 poháre, máme tu veľkňaza, ešte vyťahnem tú poslednú kartu, máme tu kartu hviezda, dobre. A teraz sa ideme pozrieť na to, aké sú jeho nočné myšlienky, to znamená, že nad čím premýšľa, lebo ja už tu teda vidím, že teda premýšľa. Ale pozrieme sa ďalej. Takže máme tu kráľovnú mečov, máme tu 3 mince, máme tu 9 palíc, máme tu 5 mečov. No, také zase ťažké myšlienky. Máme tu 8 mečov, 7 mečov, dobre. Pozrieme sa na tretí rad kariet. Máme tu kartu voz. Máme tu 4 meče, máme tu páža mečov, máme tu karta veľkňaza druhýkrát, no teda 7 mincí. Tým, že máme v prvom rade vlastne tú kartu tej smrti, tak ono mi to naozaj hovorí zase o tom. Hovorím to zase, lebo v prvom balíčku v podstate bola taká podobná tá situácia, že došlo k ukončeniu tohto vzťahu, možno aj k ukončeniu kontaktu, ale každopádne je možné, že nie ste spolu, niektorí možno nie ste spolu aj dlhší čas. No, toto je človek, ktorému sa naozaj veľmi páčite, áno. To je to, čo si myslí, keď na vás myslí, vlastne takto na vás spomína, ako na ženu, ktorá je taká veľmi krásna, ženská, možno až taká zasnená, a láskava, áno. Čiže ste pre neho dôležitá, aj keď tie myšlienky sa trošku práve stáčajú k tomu, ako moc to tento človek s vami nezvládol a ako je to teraz. Lebo my tu máme vlastne obrat od tej kráľovnej pohárov ku kráľovnej mečov, čo hovorí vlastne to, že ako vás mal možnosť zažiť, vlastne to bolo to, že ste boli krásna, úžasná, že ste tam boli pre neho, ste boli vlastne pre neho emočne dostupná, ale to, nad čím premýšľa po nociach, vlastne tie jeho nočné myšlienky sa týkajú práve toho, že ako sa to vlastne všetko zmenilo a veci, možno aj komunikačné alebo celkovo, ktoré sa s vami predtým dali, tak zrazu to nejde a zrazu sa nič nedá. No. No, toto je človek, ktorý má z toho, čo sa medzi vami stalo, veľmi, veľmi zlý pocit. Nech teda už sa stalo čokoľvek. To jeho vnímanie celej tej situácie je veľmi zlé. A to je potom aj to, čo najviac vlastne tie jeho myšlienky okupuje. Áno? Takže tuto presne, ako máme na tej karte 9 palíc, ako ten muž vlastne sa tak akoby skrýva a len tak akoby vlastne jedným okom sleduje tú situáciu, tak to je taký ten jeho momentálny postoj k vám. Áno, veľká taká opatrnosť a vlastne také skrytie, čiže preto ma aj napadlo, že možno nie ste v kontakte, ale vlastne za tým jeho správaním je práve strach. Je tam strach z toho, že už nič nebude ako predtým. My tu máme dvakrát kartu 4 pohárov, čo zase hovorí o tom, že tento človek si dobre uvedomuje, že to zbabral, že jednoducho aj keď chcel byť s vami, tak nechcel byť s vami možno z takých tých pravých
dôvodov. Áno, nechcel byť s vami akoby z lásky, alebo ako to mám povedať, lebo tým, že tu máme 4 poháre dvakrát, tak rozmýšľa nad tým, aj nad tým, teda premýšľa, že núkal sa mu úprimný vzťah, ktorý mohol mať s vami, ale dopadlo to tak, že to sám zbabral. Áno? No. Ak ste bez kontaktu, tak určite potrebuje viacej informácií o vás. Nejakú rolu tu hrá nejaké manželstvo alebo záväzok. Buď to je to, čo ste od neho chceli. A teraz nad tým veľmi, veľmi premýšľa, či by vám to bol schopný a ochotný dať. Alebo vy sama, alebo on môže byť zadaný, ale jednoducho je tu veľké premýšľanie nad nejakou zadanosťou. Mhm. Takže to je zase ďalšia vec, ktorá akoby sa mu neustále honí hlavou. No. Chcel by to nejakým spôsobom zachrániť, ale on vie, a to je tiež to, nad čím premýšľa, že ak by v podstate on urobil nejaký comeback alebo návrat do vášho života, že už by to muselo byť úprimné a muselo by to byť z čistej lásky. Áno, čiže v podstate on by sa musel začať správať vlastne emočne dostupne. A toto je presne to, nad čím premýšľa. Tak, ideme pozrieť na kartičky s odkazmi. Tuto som si zbadala na spodu hlavne tajne, takže to bude možno tiež niečo, čo si možno pamätáte, že možno to boli jeho podmienky, ako sa chcel stretávať, alebo niečo také. Milujem, keď sa ozveš. Páči sa mu, ak sa mu ozvete, ale zároveň zároveň je možné, že je toto celé bez kontaktu. Druhá šanca. Druhá šanca je to, nad čím premýšľa tiež, ale myslím si, že v tejto podobe, tak ako teda ja vidím ten váš vzťah a ako nad ním premýšľa, tak je pravdepodobne ten vzťah dosť akoby zdevastovaný a myslím si, že tá druhá šanca, úprimne povedané, nepripadá mu to reálne, že by ste do toho hneď alebo len tak išli. Máme tu kartu Hambím sa za to, ako vyzerám, čiže ideme ťahať kartičky s odkazmi. Uh-huh. Je pre mňa bezpečnejšie o tebe iba snívať, bojím sa k tebe priblížiť. Tak. Ďalej. Ublížila si aj ty mne, ale to je asi v poriadku. Áno. Stále nemám všetky odpovede. Tak. OK. Veľmi sa bojím, že sa ti ozvem a ani mi nedvihneš telefón. Neprežil by som to. Uh-huh. Tak, čo si o mne myslíš? Veríš mi? No akurát na tej karte 7 mečov, to sa tam tak hodí. Tak, neviem, čo mám robiť, áno. Súhlasím, to je presný odkaz od neho. Aj podľa tarotových kariet. Tak. Som tebou posadnutý a neviem ti odolať. Áno. OK. Budeš sa s tým musieť vyrovnať tak, ako som sa musel ja. Dobre. Tak. Neviem, čo si mám o tebe myslieť. A posledná karta. Prosím, neodchádzaj. Wow. Tak, ďakujem vám všetkým, ktorí ste si vybrali a aj pozerali tento balíček číslo 2. To je všetko, čo som si pre vás na dnes pripravila. Ešte raz vám ďakujem a samozrejme nezabudnite, ak ešte nie ste prihlásení na odber môjho videokanála. Budem rada, ak tak urobíte a uvidíme sa čoskoro. Ahojte. Tak, dobrý deň, vitajte. Všetci, ktorí ste si vybrali balíček číslo 3, zelenú flaštičku a ideme sa na to pozrieť. Takže dnešná téma je jeho nočné myšlienky o tebe. Samozrejme spôsob, ako to ja rada vykladám, je to, že ja si najskôr
vlastne musím pozrieť, či vôbec a možno aj ako často tento človek na vás myslí, či je to teda napríklad aj v noci, a potom sa pozrieme na to, aké sú jeho tajné myšlienky o tebe. Predtým, než začnem, tak chcela by som sa vám veľmi pekne poďakovať, veľmi srdečne, ďakujem vám pekne. Ja si vašu priazeň samozrejme nesmierne vážim a iba pripomeniem, ak by mal niekto záujem, môžete ma kontaktovať aj na súkromný výklad kariet, pretože toto sú vlastne všeobecné výklady kariet a asi úprimne povedané, v súkromnom výklade som asi túto otázku nikdy nedostala ohľadne jeho myšlienok o vás. Nočných tam sa pýtate skôr iné veci, tak práve možno keby ste chceli hlbšie načrtnúť do toho vzťahu alebo mali nejaké konkrétne otázky, tak ma pokojne kontaktujte. Tak, super, ideme teda na to, ideme sa pozrieť na to, či tento človek na vás myslí, a potom si rozoberieme jeho vlastne nočné myšlienky o vás. Máme tu kartu milencov, máme tu mága. Máme tu miernosť. Máme tu 5 mincí. Máme tu páža pohárov. Máme tu koleso osudu. Máme tu 8 palíc. Dobre. Máme tu 4 poháre. Máme tu pustovníka. On myslí na to, že ste sa odmlčali. To je to, čo mi práve prebehlo hlavou, tak som to rovno povedala, aby som na to nezabudla. Takže to je tiež jedna z vecí, na ktoré vlastne myslí. Ideme pozrieť ďalej. Máme tu panovníčku. Máme tu 9 mincí. Máme tu knieža mincí. Máme tu 8 mincí. Smrť. A máme tu kartu blázna. Tak, v prvom rade vlastne aj ten váš človek na vás myslí po večeroch alebo po nociach. Je to vlastne preto, už aj to, že tu máme tú kartu mága, ono vlastne, ak je to ten typ človeka, on môže robiť aj niečo preto, aby ste sa vrátili do vášho života. Môže vás manifestovať, dokonca ja neviem, ak je to človek, ktorý si vyklada tarotové karty, alebo ja neviem, pozerá horoskopy, tak to je presne to, čo by on mohol po nociach robiť. Ale máme tu tú kartu milencov, čiže áno, to také, tá náklonnosť a to premýšľanie nad vami je v tomto balíčku veľmi silné. Pokiaľ ide o to, čo konkrétne si vlastne myslí, alebo čo sa teda deje, tak to jedna z tých myšlienok je to, čo mi vlastne preletelo hlavou, keď som vlastne vykladala karty na stôl, že vlastne ste sa odmlčali. To je to, nad čím premýšľa. Takto on tento váš vzťah z nejakého dôvodu považuje za veľmi silný, áno. Takže premýšľa nad tým, že by bola veľká škoda to len tak zahodiť, áno. Čiže ak ste momentálne na nejakej pauze, alebo ak je to momentálne na bode mrazu, tak práve jemu ide dosť o to, aby sa to naštartovalo zase. Čiže, hej. Vystupujete tu vlastne v jeho očiach veľmi vysoko. Toto je naozaj krásna kombinácia tej panovníčky a 9 mincí. Karta 9 mincí, sa o nej hovorí, že je to vlastne akoby taká malá panovníčka. Takže to je to, že to premyšľanie, proste ešte aj túto ten kôň má ozdobený nejaký náhrdelník, no proste pripadáte, teda nehovorím, že to ste vy, ale pripadáte jemu veľmi, veľmi ženská, krásna, no vlastne. Čiže tie myšlienky sa určite stáčajú k tej vašej kráse, k tej vašej sebestačnosti a proste k tomu, že tak nejak ste proste úžasná. Čiže k takej vašej úžasnosti, obdivuje vás za veľa vecí, nie je to len krása, ale ja mám dojem, že premýšľa proste aj nad tým, ako si dokážete v živote poradiť. Čiže podľa neho máte asi tak 8 rúk, lebo všetko zvládate ľavou zadnou a v podstate nemáte v sebe takú nejakú
závislostnú energiu, že by ste potrebovali, aby niekto urobil niečo za vás, pretože ste proste veľmi, veľmi šikovná. Áno, aj tu máme tú kartu svet, čiže naozaj tie karty sú veľmi pozitívne aj v tom zmysle, že on vás môže vnímať ako takú svoju konečnú stanicu a ako niekoho, kto je proste pre neho tá pravá alebo jediná. A takisto tá ďalšia myšlienka je taká, že v prípade, ak teda tam došlo k rozluke alebo nekomunikujete, tak môže to byť aj o tom, že on premýšľa nad tým, ako začať odznova, respektíve určite by chcel začať odznova, áno. Respektíve, ak napríklad ste v kontakte a možno sa tak nepoznáte, tak potom premýšľa nad tým, ako ten vzťah zmeniť, aby sa vlastne posunul do vzťahu, hej? Aby ste tam boli ako pár. Uh-huh. Nie je si ale on istý, že vy máte o neho záujem. To je to, čo tu vidím, že je tam také z jeho strany také váhanie, neistota a pochybnosti, že či naozaj ho chcete. Tak, pozrieme sa na kartičky s odkazmi. Vyhýbanie sa, wow. Podľa mňa toto je to, čo on si myslí o vás. To je presne tá myšlienka, čo som zachytila na začiatku, že ste sa nejak odmočali a že ste sa mu začali vyhýbať. Maska je podľa mňa to, čo by on chcel nosiť. Padlo nám to aj na toho mága, lebo by chcel nejakým spôsobom sa vrátiť do vášho života, respektíve ak tam je, tak by určite chcel ten váš vzťah posunúť. Máme tu kartu priateľstva, čiže premýšľa aj nad tým, že by možno začal tak nejak zľahka, že by začal priateľstvom. Uh-huh. Takže, ideme teda ďalej, ideme na ďalšie kartičky s odkazmi, čo by vám teda tento váš človek povedal, keby vám mohol povedať čokoľvek. Stále myslím na teba a tvoje krásne telo. Šaliem z teba. OK, nezaslúžim si ťa. Ľutujem veľa vecí z minulosti, ktoré nedokážem napraviť. Prečo si ma musela takto opustiť? Takže naozaj je tuto vyhýbanie sa aj táto karta. Moja minulosť mi bráni byť s tebou. Áno. Máme tu túto kartu. Nebudem ju čítať. Dobre, čo tu máme ďalej? OK. Som zmetený a neviem, čo chcem. Som do teba zamilovaný. Tak, potrebujem viac času. Bojím sa, že ma odmietneš. OK, idem všetko medzi nami napraviť. No, to môže byť vlastne tá karta blázna, ktorou sme končili, kedy vlastne on by to chcel nejako akoby reštartovať, tak to vidím. Áno, môžeme prosím začať od znova. Tak, veľa vecí sa pokazilo, utieklo veľa času, bojím sa, že je neskoro. Tak to je samozrejme odkaz pre niektorých, to nebude pre všetkých. Ale teda toto je to, čo som si dnes pre vás pripravila. Ja vám veľmi pekne ďakujem za priazeň, ďakujem vám za to, že pozeráte moje videá, veľmi si to vážim. Ak sa vám toto video páčilo, dajte mi like, napíšte mi komentár, čítam si tie komentáre a veľmi rada. Alebo rovnako dajte mi odber, ak ste tak ešte neurobili, pretože nás čaká krásny živý prenos, kde máte možnosť vyhrať jednu z cien. Tak, to je asi všetko, čo mám dnes pre vás. Ďakujem vám teda veľmi pekne a uvidíme sa zase o pár dní. Ahojte.